Dnes už nemusíte byť profesionálny dizajner, aby ste vytvorili krásny vizuálny obsah. Nástroje ako Canva alebo Adobe Spark vám umožňujú vytvárať kvalitné grafiky a videá doslova na pár kliknutí. S mobilnými aplikáciami ako Snapseed dokážete aj jednoduchú fotku premeniť na pútavý príspevok. Sociálne siete ako Instagram, Facebook alebo Pinterest sú ideálnymi platformami pre agropotravinárske podniky. Na Instagrame môžete zdieľať krásne fotky produktov, ale aj príbehy zo zákulisia. Facebook je skvelý pre budovanie komunity. Môžete organizovať udalosti alebo komunikovať priamo so zákazníkmi. Pinterest zas funguje ako vizuálny vyhľadávač, kde inšpirujete. Ukážte, ako z vašich produktov vytvoriť jedlo alebo zdieľajte DIY nápady. Ak chcete byť ešte efektívnejší, využite krátke videá, ktoré dnes sociálne siete uprednostňujú. Ukážte procesy, ktoré by inak zostali skryté, napríklad zabalenie posledného kusu sezónnej úrody alebo starostlivé kontroly kvality. Pridajte popisky alebo jednoduché otázky ako ktorý z našich produktov by ste si vybrali. Pomôže vám to zapojiť publikum. Pamätajte, že sociálne siete nie sú len o predaji. Sú o budovaní dôvery, vzťahu a dlhotrvajúceho prepojenia so zákazníkom. Takto sa aj malá farma môže stať inšpiráciou pre tisíce ľudí.